Tak som vám vďačný, že ste boli takto v sobotu ochotní prísť. Mohli sme si to povedať už včera, ale keďže ste sa ponáhľali... Včera bol veľmi náročný deň, ale dnes sa už nikam neponáhľam. Fajn. Takže... No, ako to vidíte vy vašim odborným okom? Nebude to až také zlé. Základy to má dobré. Ah, tak to som rád. Podľa toho, čo ste hovorili na obhliadke, som sa obával, že poviete, aby sme to zhodili a postavili na novo. Nie, to by bola škoda. Už ho vidím. Mohol by vyzerať ako tie francúzske domy na útesoch. Prosím? No, tak je dosť veľký. Ale keby sme ten spodok celý potvárali a dali by sme tam francúzske okna. Čo? Myslíte, že sa to sem do dediny hodí? A prečo nie? O tom sa ešte porozprávame. Samozrejme, všetko je to otázka financií. No, konečne je tu. Moja dcéra. A? Má výborný vkus a zvykne mi pri rekonštrukciách hradiť, najmä s vizuálom. Albert? Oco? Ty si hľadala dom na Kalinke? Hej, otec ho kúpil. No, s Bohom. To je môj syn. No. No tak to je skvelé, že ste sa takto... skamarátili.